Ahoj Majka, vítaj Ahoj, opäť zdravíte. pri našom rozhovore na tému sexuálne zneužívanie. Mária Totova Šimčáková, detská psychologička. Vítaj a prosím Ďakujem. ťa, pomôž nám, poraď nám, povedz nám, čo máme robiť keď. Keďže sa venujeme téme sexuálne zneužívanie maloletých už dlhšiu dobu, teda žiaľ musím povedať, že nám aj píše veľmi veľa dievčat, ktoré s týmto majú osobné skúsenosti a dnes by som sa chcela venovať téme, ktorá vyplynula od týchto našich diváčiek, ktorým sme veľmi pomohli týmito videami, čiže Majka, ešte raz veľká vďaka. A je tam jedna veľmi častá otázka, že ak som bola zneužívaná, podarilo sa mi zastaviť to, prehovorila som rodičov, aby uverili tomu, čo hovorím. Rodičia sa presvedčili, že naozaj dôveryhodný človek ma zneužíva. Situácia je upokojená, zneužívateľ je preč, predátor už sedí v base alebo neexistuje, už nie je v kontakte s dieťaťom, ale ja sa teraz musím vysporiadať s tým, čo som zažila, čo som vlastne dovolila, čím som si prešla. A ako sa mať znovu rád, je dnešná téma. Ja dúfam, že niekto, kto týmto celým prešiel a za spolupráce s tými rodičmi alebo teda nejakými dospelými osobami si uvedomuje, že je to veľmi ťažký proces a že to dieťa by malo dostať aj nejakú odbornú pomoc. Veľmi sa za to prihováram a napriek tomu, že si neuvedomujeme niekedy alebo to takto, že riešime všelijaké veci, tak aj keď niekto príde, že čo viem, dieťa má úzkosti alebo má nejaké ťažkosti a mnohokrát sa to prejaví aj na našom tele, tieto naše ťažké stavy, ktoré máme, tak rodičia pôjdu a budú riešiť niečo s lekárom, ale zabúdajú, že duša rovnako trpí a že tie psychické veci, ktoré nás naozaj trápia, môžu mať celoživotné následky, ak ich neporiešime. Čiže my sme za to, aby sa riešili. Čo môžeš urobiť ty sám pre seba? Určite sa začať o seba viac starať. Možno tak by som povedala. To znamená, že aj o to svoje telo naučiť sa napríklad relaxovať. Alebo si nájsť nejakú dobrú meditáciu, jogu, takéto spomalenie. Ale existujú aj také akože dynamické typy nejaké relaxácie. Keď máš v sebe veľa zlosti na ľudí okolo seba, hlavne na toho človeka, ktorý už vedľa teba nie je, tak je výborný šport. Behať. Dostať to von proste. Lebo nás častokrát znova prepadnú také tie, verím, že vás prepadávajú také tie hnevy na toho človeka. A my nechceme byť agresívni, ani mu nechceme ubližovať, už sme radi, že ho nevidíme, ale tým pádom tá energia toho hnevu tam je. Takže využiť ju na šport. Využiť ju, či to bude naozaj taký šport, že budem niekde boxovať si ho vreca, alebo to bude o tom, že budem dynamicky behať, aby som tú energiu zo seba dostala. Majka, čo ak tie deti pociťujú ľútosť aj voči tomu predátorovi? Lebo tam dobre, za istý čas vznikne nejaký, nazvime to, aj keď veľmi chodný vzťah. Dobre, keď je to o hneve, tak si hovoríme takto na to. Hej? Ak je to o ľútosti, môžem a akýmkoľvek spôsobom ja som za to, aby si našiel nejakú takú ventilovaciu zónu. Niekto píše, zapisuje do denníka svoje pocity, svoje veci, svoje myšlienky. Dáva mu to naozaj možnosť dostať to von zo seba. Niekto kreslí, niekto niečo robí. Určite nekontaktuj tohto človeka. Nepíš mu, nesnaž sa mu pomáhať, pretože on je ten, ktorý ti ublížil a ty mu pomôcť nemáš, ani nemôžeš. Môže ti byť ľúto situácie, ktorá sa stala, môže ti byť ľúto, že tento človek toto robil, môžeš sa zamyslieť nad tým, prečo to asi u neho vzniklo, ale ty nie si ten správny človek, ktorý mu má pomáhať. Buď na to budú ďalší odborníci, ktorí s ním budú pracovať, alebo to bude proste nejaký systém, ktorým on prejde. Ty to nie si. Mm-hmm. Zamysli sa a naozaj sa viac fokusuj na seba. Ty si teraz ten dôležitý. Hej? Áno, empatiu môžeš mať voči okoliu, ale ty si dôležitý. Takže tá dynamika alebo tá relaxácia, naučiť sa zvládať. Stresy prichádzajú, situácie prichádzajú a my máme možno tendenciu pozerať sa trošku viac do budúcna, ako do toho, čo máme za sebou. To, čo máme za sebou, je dobré nejakým spôsobom si povedať, čo to pre mňa znamená a ako si môžem tieto veci riešiť.
My hovoríme, že máme takú verejnú zónu, máme takú nejaké skryté veci, ktoré sú tajomstvami a neukazujeme ich ostatným. A potom máme taký veľmi dobrý mechanizmus toho, že máme nejaké to nevedomie, máme takú tú zónu, do ktorej zatlačame veci, na ktoré už nechceme myslieť. A ja mám rada, keď si niekto povie, že už sa k tomu nechcem vracať, tak používame tú formulku naozaj, že na toto už nebudem myslieť. Toto už nechávam tak. A sami dobre viete, že keď si to budete opakovať, nebudem myslieť na čiernu mačku, tak stále tam tú čiernu mačku vidím. Takže naozaj urobiť hrubú čiaru, ak dokážeme, a nevracať sa k tým našim veciam, ak sme si už prebrali a povedali si, fajn, poďme do budúcnosti, poďme pred seba. Hej? Potrebujeme začať znova veriť ľuďom, tak sa obklopte len tými ľuďmi, ktorí sú pre vás naozaj dôveryhodní. Jeden priateľ stačí, dobrí spolužiaci, ktorí možno nevedia o ničom, čo sa stalo, a práve preto budú pre vás fajn. Lebo nemusíte sa zaoberať tým, čo už bolo. Môžete si povedať, že nájdem si niekoho nového, príjemného, s tým, kým budem chodiť von, s kým môžem ísť do kina, s kým môžem ísť na prechádzku, niekoho, s kým budem športovať. Venujme sa ľuďom okolo seba a nemusíme ísť do hĺbky, nehovorím, že hneď majú byť všetci moji kamaráti, ale trošku naozaj si vytvoriť nejaký okruh ľudí skutočných a reálnych a dobrých. Majka, a čo v tom prípade, ak neviem nikomu dôverovať? Ak si myslím, práve že každý, hovorím, kto ku mne príde, mi môže ublížiť. Áno, práve preto to nemôžem urobiť tak, že hneď si nájdem super kamaráta. Hej? Ale mám si nájsť niekoho, s kým budem chodiť na prechádzky. Lebo potrebujem chodiť, dajme tomu. Potrebujem sa hýbať. Hej? Jasné. Samozrejme, že si presne dohodnem pravidlá. Hej? Že to bude, zavolám ti, keď ja budem mať chuť, alebo ty mi zavolaj, vyťahni ma von. Hej? Čo ja s niekým môžem športovať, s niekým môžem naozaj ísť do toho kina. Ja si viem predstaviť, že to dieťa nebude dôverovať a nemalo by ani. Tá dôvera chce čas a čas na spoznávanie nových ľudí, čas na to, aby som si povedal, že môžem ísť ďalej a niečo, ale na druhú stranu nie som za to, aby ostali zavretí doma a len sa dokola krútili v svojom probléme. Preto hovorím, že trošku rozhodiť tie kontakty, ale presne, že brať ich zľahka, brať ich veľmi opatrne, na čo máš úplné právo. Mm-hmm. Máš nejakú dobrú osobu, napríklad naozaj v kamarátke alebo v niečom, tak to si pestuj a udržiavaj. Mm-hmm. A ja verím, že každý aspoň niekoho má, s kým by mohol mať taký dôvernejší vzťah. Dobre. Majka, veľkým problémom je pre takéto deti, že potom sa začínajú same poškodzovať. Áno, to som chcela, že starostlivosť o svoje telo. Máte a môžeš mať a stáva sa, že máš pocit viny. A moje telo je nejakým spôsobom naozaj moje a ja som možno neodhadla, ako s ním niekto iný prichádza do kontaktu. Hej. Na druhej strane to sebapoškodzovanie má svoje. Je to presne taký ten trest, ktorý si robím. Nepomáha alebo pomôže iba krátkodobo. Preto ja som za to, že ak môžem, tak mám s tými pocitmi pracovať na papieri, v kresbe, v pohybe, kdekoľvek inde, ale nie v poškodzovaní. Ak ma takéto niečo chytá, či si naozaj preložím, zaviažem, dám si ruky, pôjdem von, budem medzi ľuďmi, aby sa mi to nestalo, aby som znova do seba nešla. Hej. Lebo sám so sebou, to je naozaj ťažká chvíľa a môže sa stať, že vtedy v tej určitej chvíli to nedokážem inak zvládnuť. Čiže nenechať, aby ten popud na to chcem si ublížiť, ma naozaj akoby ovládol a celú ma ponoril. Tak, keď pracujeme s tými dievčatami, hovoríme, že začni okamžite inak konať, začni okamžite na iné myslieť. Hej? Začni sa niečomu venovať. Zavolaj niekomu. Rob niečo. Lebo v tej chvíli ten popud tam je. Ale možno už o 10 minút to z teba opadne, budeš sa cítiť lepšie. Mhm. Lebo je to minutová záležitosť, častokrát taký ten popud, ktorý tam je. Mm-hmm. Tieto veci, ak ideme do seba poškodzovania, určite s niekým riešme. Komu môžeme hovoriť tie svoje pocity? Už len to, že ich nahlas povieme, pomenujeme, že s nimi pracujeme, že sa učíme ich zvládať, že ich predýchávame, že nejakým spôsobom to naozaj je vec, ktorú treba. Niekedy pomôže aj tá naša mama, niekto, kto už naozaj stojí na našej strane a my jej povieme, mami, mám ťažkú chvíľu. Nevolaj, môžeme to volať akokoľvek, hej? A ona nám pomôže. Je to kamarátka, ktorej môžem zavolať, ktorá so mnou bude do druhej rána preberať veci a bude na mojej strane a nenechá ma znova padnúť do toho, aby som proti sebe išiel. Je to jedna z takých tých vecí, kde
viem a sa vžiť do toho, prečo sa nám to deje, ale na druhej strane je to práve tá vec, proti ktorej potrebujeme veľmi silno zasahovať. Ak sa začneme trestať, tak prijímame akoby ten pocit viny a môžeme sa stále hlbšie a hlbšie prepadávať. Častokrát také pochmurné nálady, také tie depresívne stavy, také tie nepríjemné veci. A zase je fajn si chvíľočku poplakať, porevať, pokričať, dostať to zo seba von, ale ak sa cítim, že nie som naozaj dobre naladený, že tam mám takú akoby stálu a stálu depresiu, do ktorej padám, riešte to. Psychiatér, ktorý pomôže, lebo je to aj záležitosť, ktorá sa netýka nášho chcenia, ale mnohokrát to môže byť naozaj stav, ktorý je vyvolaný a ktorý potrebuje trošku pomoc. Lebo sa nevyhrabeme vlastnými silami. Hej, len vieš, mnohé tieto deti... Môže to byť vec, ktorá nám výrazne pomôže a potom vieme na tom stavať vlastnou vôľou. Hej, to som chcela povedať, Majka, že mnohokrát tieto deti ale nechcú komunikovať s niekým iným. Nechcú, lebo prichádzajú tam otázky, čo sa dialo, alebo ja neviem, rieši sa ano, to, čím si to prešli. Už o tom nebudem hovoriť. Proste kľudne povedzte, že už nikdy viac o tomto nechcem hovoriť. Nikdy viac to nebudem nikomu rozprávať. Mm-hmm. Alebo si priprav nejakú verziu, ktorá je, že stalo sa mi niečo zlé, bol v tom nejaký iný človek a už sa k tomu nechcem vracať. Vieš, že práve to je to nimranie sa v tej minulosti, neustále sa tam rýpem a to je, ako by som si mala chrastu, ktorú neustále škrabem. Hej. Ono mi nikdy potom nedokáže zarásť. Čiže práve preto, ak už sme to doriešili, ak sme to už museli povedať, čo je na polícii, alebo pred rodičmi a tak ďalej, nerýpme sa v tom stále a keď to okolie po nás chce, tak mu to nedovolme. Nie, už nechcem. Jasne. Poviem to ešte nejakej psychologičke, keď s ňou začínam pracovať a tým pádom nad tým uzavriem a ona ma možno naučí, ako nad tým uzavrieť tú čiaru a pokračovať ďalej. Hej? Mm-hmm. Že áno, uzavrieť to, nevracať sa k tomu, nedávať tam dokola tie veci, lebo tie nás proste veľmi a veľmi iritujú a môže sa stať, že nás akoby nepustia do toho príjemného, ďalšieho, pozitívneho stavu, keď my stále a stále sa hrabeme práve v tom. A ja by som povedala, že decka, aj rodičia, ak máte deti, ktoré si niečím takým prešli, naozaj nemyslíte si, že to zvládnete sami, alebo takto, kiež by ste to zvládli sami, ale skúste dať šancu tomu, že naozaj sú situácie, kedy potrebujete odbornú pomoc, kedy potrebujete niekoho, kto vás prevedie z toho bodu zlomu, kedy ste na niečo prišli, zase naspäť k nejakému normálnemu fungovaniu, lebo tá situácia je naozaj veľmi ťažká. Dobre, ak sa pozrieme aj naozaj na rolu tých rodičov, je to, ja si myslím, že to naruší celý ten koncept tej rodiny, že to naruší všetky tie veci, ktoré predtým boli. Aj napríklad dôvera tých rodičov. Veľmi ťažké zrazu vôbec ako rodina pripustiť nejaké kontakty, nejaké vzťahy, nejaké veci, ak ten rodič naozaj prišiel na to, že to robil nejaký blízky človek. Čiže my keď pracujeme, tak sa výrazne pracuje s celou rodinou, aj s konceptom toho, ja ako rodič som nahromadený plne strašného hnevu na nejakého človeka, ktorý ublížil môjmu dieťaťu, ktorý zasiahol do jeho rozvoja, vývoja, sexuality takýmto spôsobom. A to sú veci, ktoré tiež treba zvládnuť, aby nás neprenasledovali v tej výchove. Aby sme neboli na jednej strane prehnane úzkostní a to dieťa nikdy nikam nič nepustili, nikoho k nemu nepustili. A na druhej strane, aby sme vlastne naozaj aj sami so sebou dokázali popracovať. Ako sa s týmto vyrovnať, že som ja ako rodič v podstate zlyhal? To sú ťažké stavy, ktoré takisto tí rodičia, keď prišli a signalizovali, že sa niečo deje, tak som videla, že je to jedna z najnáročnejších situácií, ktorá možno pred nimi bola v živote daná. A toto je možno aj na samostatnú tému, Majka, že by sme sa venovali... Určite by sme sa tomu mohli venovať, premyslíme a môžeme sa tak akože naozaj zašpecializovať, že vy rodičia, ako to máte zvládnuť a čo všetko to pre vás znamená. Mm-hmm. Lebo dieťa je jedna vec, že mu chceme dať podporu, že vtedy možno naozaj skôr pre ňoho robíme všetko to najlepšie. Ale keď zabudneme na seba, tak my z toho budeme mať vysoké následky, nie len to dieťa.
Áno, veď aj v lietadle najprv nasadzujeme masku sebe, až potom tomu dieťaťu. Čiže najprv my musíme to predýchať, rozdýchať a usporiadať si myšlienky a možno naozaj aj sa poradiť s niekým. Nemyslieť si, že toto vyrieším sám, ísť za niekým, kto s tým má skúsenosti, nejaký psychologický poradca, alebo teda neviem, ako sa volajú tí psychológovia v školách a tak. Nájsť niekoho, aj keď nepatríte k rodine, ktorá má peniaze na to, aby si platila súkromné hodiny u psychologov, ale vždy sa dá nájsť nejaká organizácia. Áno, ten systém je rôznorodý a treba sa zaujímať a niekedy už pomôže len to, že dajme tomu zavolali by na nejakú linku a tých liniek je veľa a tam to nie je iba pre tie deti. Kľudne tam môže zavolať rodič a povedať, mám aktuálny problém, porozprával som sa s dieťaťom, toto som zistil a neviem, čo s tým. Hej. Mm-hmm. Čiže jednak, ako to ošetriť, ako to celé zvládnuť ako rodič a potom, ako si ako rodič pomôcť. Mm-hmm. Áno, aj ako ďalej komunikovať s dieťaťom. Ja by som ešte teda sa vrátila k tým deťom, aby sme dokončili tú tému. Čiže ak som si prešla nejakou skúsenosťou zneužívania už v akejkoľvek forme a obludnosti, tak v žiadnom prípade nevzťahovať vinu na seba a v žiadnom prípade si nedovoliť tinťať sa v tom negatívnom pocite a dopustiť to, že naozaj, ja neviem, prechádzam až k tomu, že sa seba poškodzujem. Tým si nikdy nepomôžete, alebo takto, aj keď možno na tie 4 sekundy, alebo na tú chvíľočku vás to ako keby uspokojí alebo pomôže vám, tak v dlhodobom hľadisku idete iným smerom. Prehobuješ ďalší problém. Dobre, a možno ešte také, že a skúste si nájsť nejaké zdroje naozaj takého svojho zdravého, príjemného sebavedomia. Každý máme niečo, čo sa nám darí, v čom sme fajn, aj keď možno momenty, vôbec nie s porovnávaním s ostatnými. To nerobte. Porovnávať sa s ostatnými znamená, že prídeme na to, v čom sú oni lepší, ale opačne, nájdeme to, v čom sme lepší my. To znamená, že či to bude o tom, že naozaj to nemusí byť ani ten klasický školský úspech, ktorý si myslíme, že to je to. Nie. To môže byť môj dobrý pocit. Môžem byť príjemný človek. Môžem byť empatický človek. Môžem byť úžasná osoba, ktorá má hudobný sluch a bude si hrať. Nájdite si niečo, čo by vám naozaj spôsobilo radosť, pohodu a potom teda naozaj také príjemné chvíle toho úspechu máme asi všetci. Ale na nás záleží, čo to bude. Či to je len príjemný pocit s tým, že som sa porozprávala s kamarátkou a to je to, čo mi urobí naozaj na tej duši dobre. Alebo je to niečo, že sa zahlbím teraz do práce, do štúdia, do učenia, do niečoho, do čoho sa ponorím naplno a poviem si, tak túto teraz ja budem. Lebo je fajn, aby sme hľadali časokrát z nudy a z takého toho, ničomu sa nevenujem. Tá moja hlava naozaj šrotí a privádza ma k mnohým veciam. Ja hovorím, že ten, kto je zamestnaný, ktorý má nejakú činnosť, ktorý si niečo vymýšľa, ktorý niečo robí, ktorý je s niekým v kontakte, tak má oveľa menej času. A to môže byť pre neho to vzácne, čo sa stane, že zrazu ten mechanizmus toho stále niečo robím, stále som s niekým, stále niečo mi prinesie naozaj úplne iný záber a môžem sa cítiť lepšie. Spokojnosť, šťastie sa nehľada ľahko. Taký tá vnútorná harmónia nepríde hneď. My nemôžeme čakať, že po takejto skúsenosti sa oklepem a zajtra mi je dobre. Dajte tomu trošku času. Nesilte to. Povedzte si, že o týždeň sa cítim trošilinku lepšie. O mesiac mi je zase lepšie. A niekedy naozaj potrebujeme čas ako hlavný liek. Aj náš čas plinie, Majka, ďakujem ti veľmi pekne za to, že si sa s nami podelila o svojej skúsenosti. Milé dievčatá, milí chlapci, ktorí nás sledujete, či už ste zažili niečo, o čom sa my rozprávam, alebo poznáte niekoho, kto také niečo prežíva, odporúčte mu tieto naše rozhovory, alebo potom nájdite aj nejaké kontakty na nejaké linky, kde im pomôžu už v nejakom osobnom rozhovore nejakí odborníci. V žiadnom prípade na tieto starosti nie ste sami. Deje sa to, vieme o tom, nemalo by sa to diať. A buďte silní, starajte sa o seba, ľúbte sa, lebo to, čo sa dnes zdá ako neriešiteľná situácia, o rok, keď sa obzriete, tak sa nad tým možno už budete len usmievať a budete sa chytať za hlavu, že ach Bože, ako som ja mohol do diaľky vidieť takú čiernu neistotu, keď dnes sa už cítim tak dobre. Majka, ďakujem veľmi pekne, vám všetkým držím veľmi palce.
Starajte sa o seba. Bolo s vami príjemne, majte sa. Ďakujem. A my v našich rozhovoroch budeme samozrejme pokračovať aj na budúce, lebo týchto tém je veľmi veľa. Budeme sa venovať aj tomu, ako by dospelí mali zvládnuť situáciu, keď zistia, čo ich dieťa prežilo. Majte sa krásne, ďakujem. Ahoj. Ahoj.